partida parada. Lá na bola se afasta na defesa. Vidíte, že pilotovanie takého lietadla je už len trafica na dráhu. Jaro je dlhodobý môj známy. Výkonom teraz má to prohľadka. Neviem, či tu na 20 týkať. Na 20 týkať. Jednička má dĺžku 3,3 metra a 32 kg, či 20 kg na bolie. Polia, čekaj, tebe to takto išlo. A bude pristávať. Neneste mi tam, Milan. Stiahnutie plynu, vysunutie tlakových klapiek a podrovnávanie. Dobre, výborne, ďakujeme. Bude si doroluj. Specialita u tohto lietadla je tá, že keď pilot doroluje, ešte musí dochladiť turbínu, ak sa dochladí turbína. Keby si ho nepritiahol, tak je to. Teraz odpovedám tým, ktorí protestovali, že 50 mm kolečka sa nedajú pohľadať.